Poslednú fašiangovú sobotu 2. marca sa v obci Prochod konal už tradičný 9. ročník benefičného plesu, organizovaný zariadením sociálnych služieb Jesienka v spolupráci s obcou Prochod. Je to taký trošku paradox, lebo zároveň oslavujeme aj 10. výročie založenia nášho zariadenia. Takže trošku nám to nekorešponduje, ale teda oslavujeme aj jedno a oslavujeme aj druhé. Ako sa líši tento ročník od predchádzajúceho? Tento ročník je možno, že od toho predchádzajúceho trošku luxusnejší, pretože snažili sme sa aj v rámci našich účinkujúcich zabezpečiť kapelu, ktorá je teda známa v rôznych českých a zahraničných hoteloch. Chodia kapelníci na rôzne výletné plavby a je to vlastne skupina, ktorá naozaj má určitú spoločenskú úroveň. Pošťastilo sa nám teda osloviť aj pána Rikona, ktorý je takisto známy v tých hudobných kruhoch ako virtuóz alebo geniálny klavirista, ktorý teda nám možno, že takisto ten luxus toho nášho plesu, ktorý chceme dosiahnuť, aj podčiarkne. Čo je účelom, čo je zámerom alebo teda myšlienkou tohto benefičného plesu? Keďže je to benefičný ples, takže výťažok by mal ísť pre klientov zariadenia sociálnych služieb. Je to takto každoročne a vždy myslím si, že sa to využije na ten účel, na ktorý má. Čiže pomôcť im žiť kvalitne, pomôcť im prežívať tie posledné roky, ktoré prežívajú v našom zariadení tak, aby nepociťovali nejakú újmu alebo niečo, že by im chýbalo. Čiže naozaj je to pre nás myšlienka alebo čin získať finančné prostriedky na to, aby sa mali u nás dobre, ak nie lepšie ako doma. Ako sa cítite v pozícii starostky pri organizácii tohto plesu? Myslím si, že moja pozícia, alebo respektíve náplň toho, čo som robila aj predtým, aj teraz sa nezmenila. Naozaj možno, že mám len inú pracovnú pozíciu. Zúčastňovala som sa toho aj predtým. Na čo bude použitý výťažok z plesu? Tento rok by sme chceli výťažok použiť na dofinancovanie kúpy vozidla, ktorým vozíme našich klientov na rôzne vyšetrenia alebo akcie. Máme taký starší model auta, ktorý už dosluhuje a nevyhovuje tým vyšším požiadavkám tým našich klientov, čiže chceli by sme niečo väčšie, niečo praktickejšie, ktoré samozrejme aj teda stojí viacej peňazí, takže zháňame peniažky hlavne na ten automobil. Aký bol záujem o ples tento rok? Ako každý rok, myslím si, že mimoriadny. Neskutočný. Ľudia telefonovali, mailovali, osobne za nami chodili, strašne veľmi chceli prísť ku nám na tento ples, lebo má veľmi dobré meno. Takže ako každý rok, aj tento rok, naozaj tí, ktorí boli rýchli, šikovní, sa k lístkom dostali. Bohužiaľ, tí, ktorí zaváhali, lístky nedostali. Behom jedného dňa sa nám lístky vypredali. Kto moderuje 9. ročník benefičného plesu? Tak tento rok sme znovu oslovili pána Cifru, alebo teda Saifu, aby sa mi lepšie rozprávalo. Bol tu minulý rok, bol veľmi nadšený, veľmi sa mu u nás páčilo a sám sa ponúkol, že teda ak by sme mali záujem, že veľmi rád znova k nám príde. Takže prišiel on, tešíme sa a dúfame, že to bude ešte lepšie, ako to bolo minulý rok. Atmosféru luxusného retro štýlu doplňala príjemná jazzová hudba 60. rokov 20. storočia, ktorá sprevádzala hostí aj počas chutnej večere. 9. ročník benefičného plesu slávnostne otvoril známy slovenský klavírny virtuóz Richard Rikon, ktorý svetoznámymi skladbami v jeho vlastnom podaní spestril program počas večere ešte niekoľkokrát. Skladbu Bez samému čosi zahral s hudobnou skupinou Midnight Spirits a Standing Ovations bola vďaka publika za mimoriadny hudobný zážitok. Čo hovoríte na dnešný ples? Ja len jednu vec môžem povedať, čo sa týka dnešného benefičného plesu, že je to naozaj veľmi krásne, veľmi úžasné, je tu neskutočne nádherná atmosféra. A okrem tej nádhernej atmosféry som tu videl naozaj veľmi krásne dámy, noblesne oblečené, je tu noblesná atmosféra. A môžem len jednu vec povedať, veľmi rád sa sem vrátim budúci rok. Ďakujeme. Hostí privítal a celým večerom sprevádzal populárny slovenský moderátor Matej Saifa Cifra. Pozvanie na benefičný ples v Prochode ste prijali už druhýkrát. Čo bolo dôvodom? No to, že som sa tu dobre cítil minulý rok, to bolo veľmi príjemné, lebo mne sa veľmi páči, keď má ples taký ľudský rozmer, že sa nikto netvári, že Ježišmária, sme teraz na plese v opere vo Viedni, ale všetci sú normálni, príjemní, chcú sa baviť a podľa môjho názoru to je ten dôvod, prečo
človek zavíta aj do takýchto, poviem to, že plesovo-periférnych oblastí, ale o to je to tu atmosféricky príjemnejšie. Ako hodnotíte tento ročník oproti predchádzajúcemu? Ja si myslím, že je to také príjemné, že ako cez kopírák v zmysle dobrej nálady a všetkého, čo k plesu patrí. Takže ja by som nehodnotil, že či jeden bol lepší alebo druhý bol horší. Ja to hodnotím tak, že prochod nikdy nesklame. Super. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Úvod večera patril príhovoru organizátorom plesu, riaditeľke zariadenia sociálnych služieb Jesienka Lucii Minkovej a starostke obce Prochod Martine Rosenbergovej. Tento rok vlastne oslavujeme 10. výročie založenia zariadenia a sme veľmi radi, že sa nám podarilo to zariadenie udržať tak, ako je a v takej kvalite, ako je, pretože naozaj aj v dnešnej dobe sa stretávame s tým, že vzhľadom k tomu, že sú tieto služby veľmi podfinancované, tak veľa zariadení sa zatvára. Myslím si, že akýkoľvek projekt, ktorého cieľom je pomáhať iným, je šľachetný a ľudský. Ako pred chvíľou povedala pani riaditeľka, v našom zariadení pomáhame seniorom už 10 rokov. Ja by som veľmi rada pripila teraz na to, aby sa nám aj v budúcich rokoch darilo vytvárať pre nich také prostredie, aby si každý jeden mohol povedať, cítim sa tu ako doma. Na zdravie. Na zdravie, priatelia. Šťastný rok 2019 je minimálne tak úspešný ako rok 2018, ale nech je podstatne menej úspešný ako rok 2020. Dobre, všetko dobré. Ďakujeme veľmi pekne aj pani starostke Martina. Ďakujeme veľmi pekne Rosenbergová. Skvelé, trafili som. Tak, na zdravie, nech sa páči, môžete sa posadiť, veľký potlesk a vy sa môžete posadiť tiež. Tak v zásade, priatelia, to sú jediné nejak vážne oficiality. Pôvabné tanečnice z formácie Mario Lopez Dance Company predvedli svoje tanečné umenie plné temperamentných španielských rytmov. Prvé tanečné kolo otvoril honosný valčík. Ako prvá vytancovala so svojím tanečným partnerom na parket starostka obce Martina Rosenbergová, ktorá napokon povzbudila celú sálu. Rusík, rovný môj kraj, priatelia. Ďakujeme pekne. A teraz si dovolte už predstaviť vám našu solistku nádhernú dámu. Je to Ivanka. O pár minút neskôr zavítali opäť na parket tanečnice z Mario Lopez Company s horúcou sambou, ktoré po svojom vystúpení zvolili pod taktovkou samotného Mária Lópeza netradičnú stratégiu, ako dostať hostí znovu na parket a dostať ich do varu, a to v podobe akéhosi rýchlo kurzu latínskoamerických tancov.
Vášnivá salsa, čača či makarena zdvihla zo stoličiek takmer všetkých. Atmosféru dnes večer pre vás a v tejto chvíli by som bol rád, keby ste s mojimi tanečničkami trošku spolupracovali. Oni teraz prídu pre vás a všetci, aby ste prišli v tejto chvíli na parket, urobíme stále trošku atmosféru, aby to tu tak nesvietilo. A bol by som rád, keby ste išli všetci úplne všetci tancovať. Čím viac vás príde, tým lepšia zábava. Ja vám garantujem, že budeme robiť úplne ľahké kroky, jednoduché basic kroky, basic step. To je ono, výborne, super. Vidím otra vez, super, aj nevám, vamos, vez. Skúsime tempo, Ča, ideme dve. Potom robíme iná neznaná sféra. Esto, sabotura, aj nemá. O ďalšiu zábavu sa postarala hudobná skupina Midnight Spirits. Parket neostal prázdny až do vyhlasovania víťazov tomboly. O tu bol v ten večer naozaj veľký záujem. Víťazom prvej ceny sa stal Miroslav Macko, ktorý nečakane prekvapil všetkých prítomných, keď svoju výhru venoval zariadeniu sociálnych služieb Jesienka. Takú charitu, alebo neviem charitu, ale benefíciu, tak to venujeme Jesienke. Nech ho dajú. Vzdali ste sa prvej ceny z tomboli v prospech zariadenia pre seniorov Jesienka. Aký je to pocit? Pocit je to super, lebo nevieme, čo bude s nami, čo s našimi rodičmi bude a neprišiel som preto, aby som niečo vyhral, prišiel som, aby som ich podporil, lebo viem, akú úžasnú robotu robia a viem, čo to všetko obnáša a ten televízor je iba vec, ale ten pocit, že som to dal, to je pre mňa oveľa viacej, ako keby som mal doma 2 televízory na stene zavesené, takže sa nedá ani opísať slovami. Koho to bol nápad? Vraveli sme si s manželkou, že keby sme náhodou vyhrali prvú cenu, takže ako neváhame a dáme ju Jesienke, lebo preto sme sem prišli, aby sme ich podporili, takže asi tak. A ako sa zabávate dneska? Výborne, každý rok sa tu výborne zabávame, lebo každý rok sme tu a užívam si to naplno aj s manželkou, takže je to super akcia. Na to, že sme malá dedina, je to super. Ani 9. ročník benefičného plesu nesklamal. Vydaril sa na dočakávania nielen hostí, ale i organizátorov. Čo hovoríte na dnešný večer? Myslím si, že atmosféra je perfektná, ľudia sa zabávajú, splnilo to ten účel, čo malo, ja som spokojná. Čo dodať? Pani starostka vyčerpala všetko, čo som mala pripravené. Za nás hovorí to, že hostia pri tombole, aj teda keď sa pýtal moderátor, hodnotili ples ako skvelý, jeden z najlepších, alebo dokonca najlepší. Niečo dodať?
Už sa vám stalo, že by niekto daroval takto v prospech Jesienky alebo v prospech niekoho iného svoju cenu? Áno, stalo sa nám to aj minulý rok. Dokonca minulý rok nám darovali 2 ceny, ktoré využívame stále v zariadení, ale určite je to úplne skvelý pocit, keď môžeme niečo nezištne získať zo srdca, lebo naozaj dostať sa k nejakým veciam je v niektorých situáciách ťažké a veľmi to pohľadí naše srdce. A ako sa zabávate? Ja veľmi dobre. Ako sa zabávate vy? Myslím si, že skvelo. Lepšie to už asi nemôže byť. Ďakujem pekne.